Mám začať najskôr predávať svoju nehnuteľnosť alebo vyberať tú novú? Odporúčame zvážiť si podľa aktuálnej situácie na realitnom trhu a podľa výšky svojich nárokov na nové bývanie, či bude ťažšie predať tú svoju alebo nájsť novú nehnuteľnosť. Myslíme si, že ak idete z väčšieho do menšieho, tak má vždy zmysel najprv predať tú väčšiu, pravdepodobne drahšiu a preto ťažšie predajnejšiu nehnuteľnosť. V opačných prípadoch to závisí od nálady na realitnom trhu. Odporúčame preto poradiť sa s odborníkom z realitnej kancelárie, ktorý z praxe vie, aká situácia na trhu aktuálne prevláda a prinesie potrebný objektívny pohľad na vašu situáciu. Bezpečnosť predaja a na to naviazanej kúpy sa dá vďaka kvalitným kúpno-predajným zmluvám a skúsenostiam o potrebných lehotách ustriehnúť. Prax nám potvrdzuje, že ak si zarezervujete novú nehnuteľnosť na dobu 3 až 6 mesiacov, mali by ste mať dostatok času na predaj svojej nehnuteľnosti. Naopak, ak ste najprv predali a máte problém nájsť včas nové vysnívané bývanie, netreba zabúdať, že riešením môže byť nájom na prechodné obdobie alebo ísť dočasne k rodičom. Ako ste mali skúsenosť s prechodom do nového bývania? Napíšte nám do komentárov.